Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Benedict Cumberbatch má vlastný seriál. Volá sa Eric a už teraz ho nájdete na našich streamoch. Zahral si v ňom zúfalého otca, bábkara Vincenta, ktorý neúspešne pátra po svojom zmiznutom synovi. Podľa jeho detských nákresov vyrobí bábku modrého monštra a dúfa, že ak sa mu ju podarí dostať na všetky televízne obrazovky, jeho malý nezvestný syn sa vráti domov. Prvé recenzie sú viac ako pozitívne a Benedikt je naozaj talentovaný herec, vďaka ktorému som už pri pozeraní traileru mala zimomriavky. Takže túto seriálovú novinku si rozhodne hádžem do svojho watchlistu. Eric is gonna help me find Edgar. Oh, Vincent. Vtipná, dojemná rodinná komédia v našich kinách. Čo keby sa všetko, čomu ste ako deti verili, stalo skutočnosťou? Tínedžerka Bea má jedinečný dar. Schopnosť vidieť imaginárnych priateľov a rozprávať sa s nimi. Imaginárni priatelia nie sú len roztomilé postavičky vytvorené detskou fantáziou. Sú to časové kapsule, do ktorých sme si ako deti ukladali svoje nádeje, sny a plány. Všetci sa k nim môžeme vrátiť, aj keď si ako dospelí myslíme, že sú dávno stratené. To sú slova Johna Krasinského, ktorý túto novinku nielen zrežíroval, ale aj napísal. Neviem ako vy, ale všetky doterajšie filmy z jeho rúk úplne milujem, takže som aj na tento kúsok extrémne zvedavá. Čo sa to deje? To je pochopiteľná otázka vzhľadom na... Ja som... Chápeš? Imaginárny priateľ? Byť matkou či nebyť matkou? Túto dilemu rieši hlavná hrdinka kinonovinky s názvom Deti tých druhých. Rachel je spokojná 40-ročná učiteľka, ktorá má rada svoj život, priateľov, prácu a dokonca aj svojich bývalých milencov. Pohráva sa s myšlienkou na vlastné dieťa, ale nejako zvlášť po ňom netúži. Táto predstava ju láka, ale zároveň v nej vyvoláva obavy. Takúto autentickú dilemu rieši v dnešnej dobe mnoho žien. Všetko sa ale ešte o čosi skomplikuje, keď sa zamiluje do Aliho, ktorý už vo svojom živote jednu malú dcérku má. Ouais, on verra. La vie courte et longue. Oui, la vie est longue. Na dnes odo mňa toľko, z Movie Night vás ale navštívim zasa budúci štvrtok, dovtedy si napozerajte všetko, čo sa dá. Všetky epizódky Movie Night nájdete na našich sociálnych sieťach a na vašich podcastových apkách. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobrej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.